Ahojte, volám sa Jan Hubinsky, opäť vás vítam so svojou minútkou zdravia ako vždy s duškom čerstvej vody. Nepoznám človeka, ktorý by sa cítil dobre, ak bol niekým oklamaný, podvedený, zneužitý alebo ponižený. Možno nielen ja, ale ja určite denne osobne hovorím s niektorými z vás, ktorí sa presne takto cítite a pýtate sa čo ďalej. Pretože máte rodiny, máte záväzky. Ak sa niekto rozhodol, že nás pripraví o všetko, tak to urobí. Vedia, že sme dostatočne zhypnotizovaní po 20-30 rokoch čumenia do televíznych bední, kde nám podsunuli všetky programy na to, aby vedeli, čo s nami potom môžu dokázať. Ako vidíte, stále sme pre nich úplne všetci v jednom chlieve, bez ohľadu na to, čo ste podstúpili a v akej dobrej viere ste to podstúpili. Toto všetko je otázka osobnej a národnej kolektívnej cti, hrdosti a sebavedomia. Tu môžeme ísť do toho len ako jeden tým a postaviť sa samozrejme na dostatočný odpor. Žiaľ, tí vlasti zradcovia nie sú len tam hore. Tá hlavná časť, tá hlavná skupina sedí medzi nami na úradoch, v nemocniciach, vo vedúcich pozíciách, v bankách a tak ďalej. To znamená, že to, čo si robíme my sami, si musíme sami aj upratať. To títo ľudia zradili nás ostatných a naše deti v našej vlastnej krajine. No a prečo? Jednoducho za cenu vlastného teplého miestečka, svojich osobných benefitov a možno ani netušia, že budú len rovnako použití, zneužití a odhodení ako všetci tí, ktorým sa to už doteraz stalo. Takýto na seba sme a takto sa bohužiaľ aj kvôli tomu máme. Takže musíme hovoriť práve k tým ľuďom, ktorí slúžia tomuto chorému systému, inak nie je možné túto situáciu zastaviť. Lebo ak si problém vyrábame my sami, tak jedine my sa s ním musíme vysporiadať. Takže najjednoduchší recept sledujte svet okolo seba, pretože odpovede sú v ňom. Hovorte s ľuďmi okolo seba, hovorte zo srdca, hovorte úprimne a robte presne tak, ako vo vašom srdci a vo vašej duši cítite.